Vraciame sa späť do nášho štúdia. Riško, poprosím, skontroluj si mikrofón, či je zapnutý. No zase nie je. Opäť nie je. Opäť by si sklamal našich divákov. Ne, chcel som tu nechať priestor. Prichádzame na losovanie základných skupín Y-Games Pro Series. Ešte predtým, však pre vás máme pripravené krátke videjko, kde si predstavíme všetky týmy, ktoré sa v tejto sezóne v našej lige budú nachádzať, tak sa poďme na to spoločne kuknúť. Misses the first shot. Oh, that's a nice dear. Opener. Head trick. Oh, no. Oh, it's a collateral in response. Hyped. Can he hold on? Oh, no, that's one hell of a hold out of this AWP. Yeah. He's on for the ace. He's coming in, though, behind them, and he looks at it, but B-Nox gets the kill. He was just so low. Sticking the bomb, no kit, and he's going to go down. Oh! Enterprise sú šampiónom Y-Games Pro Series. Robiť tam kvadrabus so skalpkou, toto vidím asi prvýkrát. Vlogis, ale nakáza ten kill. Here we go. Sky. First shot is good, the second one for Galil. It's uncontrolled, but it does do damage. Chorzy now solo, it's easy for Mabes to follow up. Could it be three? No! Yes, it is! Mabes with the triple! Coffins, the cross angle, it's impulse in the back lanes, however, gets his two frags, makes it three, possibly even the quadra. Hones je jasne proti, pretože zabíja prvého Darbera, ale je tam ešte proti dvojici hráčov, Hones, zabíja aj Zurisa, Hones! Oh! Krásny klač tohto hráča. Musí to už vládnuť, Valencio dáva prvý frag, no! Valencio s double killom, výborný Valencio, Valencio s triple killom. Been taken and Vicko under a lot of pressure, flash over the top from Furline, that's delivered one, and Vicko will drop back in behind the wall again, reaggressing this time with the advantage, this time with the confidence in the back of AGO. Coolio zatiaľ zabije prvého hráča, teraz aj druhého, máme ešte na pomoc niekoho offside, teda koniec Coolio s triple killom. To teraz podarí systémový zatiaľ. OK. Zoberú si ten Galil do svojej moci a potom príde Heiko a auto snajpera, je to tam. Bude útok ešte na Bčko, pretože Max sa posnaží prekvapiť niektorých protihráčov na Bčku, ale nemohol vedieť, že tam budú ešte ďalší dvaja a toto kolo je s určitosťou stratené, aj keď som to možno ešte povedal predčasne, pretože tam prichádza rýchly plant a to bolo naozaj z mojej strany predčasné. Tak dámy a páni, týmy máme predstavené a my si teraz ukážeme, čo máme v týchto našich štyroch košoch. V mojom koši číslo 1 máme týmy, ktoré sa pred chvíľkou kvalifikovali. V tomto druhom koši máme týmy zahraničné. No a v týchto mojich dvoch košoch máme týmy československé. Rozdelili sme si ich na dve skupiny po štyroch podľa papierových predpokladov, ako by mali byť kvalitatívne na tom v našej súťaži. Poďme teda losovať. No poďme na to, takže prvé týmy si vylosujeme tie, ktoré práve postupili z kvalifikácie, takže do skupiny Ačko sa dostane tým víťaz kvalifikácie číslo 2, ktorý je tým Narcis. No ja by som vybral aj... Misses the first shot. Oh. Ja by som vybral aj druhý listok, samozrejme, pokiaľ nám to naša režia dovolí. Ten by mal byť samozrejme iba formalitou, pokiaľ ho dostanem, stade to. Tak je to ťažšie ako v Lige majstrov, preto z toho, čo si jednoduchšie. Je to tým víťaz kvalifikácie 1, pokiaľ sa teda dostaneme k nášmu záberu, aby sme to mali upresnené. Prvý kvalifikovaný tým teda posúvam do skupiny číslo, do skupiny B. Áno, takže One Day Heroes Áno. Budú v skupine číslo B a teda poďme ďalej na československé týmy. Pokračujeme ďalej. Môžeš pokračovať. OK, tak poďme. Začíname teda zahraničnými týmami, prvými dvoma. Takže do skupiny A prvý zahraničný tým, ktorý sa nám tam dostane, je Budapešť 5. Budapešť 5 zaraďujeme do skupiny A. Môžeme pokračovať v našom lose, ja aj zamiešam. Aby ste si nemysleli, že to je dohodnuté, samozrejme. Rigged. Come on, chat. Vyťahujem druhý lístok s ďalším tímom.
Je to tým Pact, ktorý posúvam do skupiny B, teda ďalší z tímov. Pekne sa nám to tam zaplňa. One Day Heroes a Pact v skupine B, tým Narcis a Budapest 5 zatiaľ v skupine A. Takže pokračujeme ďalej v zahraničných tímoch, dámy a páni, a ďalším tímom, ktorý sa bude nachádzať v skupine A, je tým Alternate Attacks, nemecký tím, ktorý teda poputuje do skupiny A. Môžeme pokračovať ďalej s našim losovaním. Tým, ktorý bude hrať v skupine B, bude to tým Unix. Onyx. Tým Onyx, ktorý zaraďujeme do skupiny B. Trošku mi ušlo jedno písmenko. Samozrejme, to sa deje. Áno, takže a posledná dvojica zo zahraničných tímov. Uvidíme teda, ako ju rozlosujeme. A to by mali byť podľa mňa tie dva najväčšie tímy. Takže uvidíme. A teda predposledným zahraničným tímom v skupine A sa stáva tým Ego. Podľa mňa jeden z najväčších favoritov na titul druhej sezóny Wygames Pro Series. Neprezradzaj prognózy takto dopredu. Poďme sa ale pozrieť aj na posledný tým, ktorý by mal byť samozrejme už len formalitou. Jeho meno je všetkým známe. Do skupiny B posúvam tým Big Academy, ktorý sa tak zaradí k trojici tímov, ktorá sa už nachádza v skupine B. K týmu One Day Heroes, k týmu Pact, k týmu Onyx sa pridáva tým Big Academy. Hú, no zatiaľ tie týmy, zatiaľ tie skupiny vyzerajú podľa mňa pekne, ale tá skupina B vyzerá teraz z môjho pohľadu o niečo ťažšia. Akože sa samozrejme v skupine A sa nachádza tým Ago. Takže poďme ďalej. Môžeš prisunúť asi ten kôš s československými týmami. Tak samozrejme, budeme losovať najprv z tohto koša s československými týmami. Začneme teda tými papierovo slabšími. Tuším, by sme to mali mať tak zoradené. Určite. Potom by sme mali pokračovať, ale áno, dostávame pokyn z režie, že by to malo byť tak. Do skupiny A teraz sa vymeníme. Teraz budeme losovať skupinu A. Do skupiny A teda zaraďujem tým Inside Games, ktorý sa pridá k štvorici tímov, ktoré sa už nachádzajú v skupine A. Veľmi zaujímavá skupina, ktorá sa nám črtá. Zatiaľ tým Narcis, Budapest 5, Alternate Attacks, Ego a Inside Games. Takže druhým postupujúcim zo prvej štvorky československým tímom do skupiny B bude Kryptova. Kryptova si zahrá proti tým chalanom, čo sa nachádzajú v skupine B, a zatiaľ sa nám to tak trošku zamiešalo, neviem, akože tá skupina Bčko zatiaľ vyzerá veľmi dobre, naopak v Ačku. Si dovolím povedať, že napríklad Alternate Attacks za Ego, tak oni tam naozaj budú podľa mňa kráľovať. Poďme teda ďalej. No poriadne som to premiešal. Poriadne som to premiešal, aby to bolo napínavejšie. Tak sa poďme pozrieť, ktorý tým vylosujeme do skupiny A. Stále čakáme teda na tie najväčšie mená. Bude to možno veľké prekvapenie. Sampi Tipsport do skupiny A. Sampi Tipsport teda zaraďujeme do veľmi náročnej skupiny. S týmom Narcis, s týmom Budapest 5, Alternate Attacks, Ego, Inside Games sa pridáva tým Sampi Tipsport. No ale s tým, čo som počul, tak tým Sampi nebude jeden z tých ľahších tímov. Poďme teda na ten posledný z tých štyroch, dámy a páni, a posledný tím z prvej štvorky československých tímov, ktorý sa pridá do skupiny B, je Dark Tigers. Dark Tigers teda zaraďujeme do skupiny B k týmu One Day Heroes, Pact, Onyx, Big Academy, Kryptova sa pridáva tým Dark Tigers. Zamiešame si aj posledným košom, ktorý sa nachádza o čosi ďalej. Posunieme si ho na kameru, aby sme všetko videli. Ajajajajaj, no teraz. Pretože nervy sa dajú krájať. Momentálne ťaháme už z posledných štyroch tímov. Do skupiny A zaraďujem z najvyššieho výkonnostného koša tým Entropic Prague. No, tak to bude prvý z tých, som povedal, lepších československých tímov, ktorý máme rozdelený. Poprosím ťa, vylosuješ mi? Vylosujem ti druhú guličku. A poriadne zamiešam ešte predtým, samozrejme. Ula. Tak, chceš ľavú, pravú alebo strednú? Strednú. Pán Šmeker. Dáme páni, druhým tímom z druhej štvorky československých tímov, ktorý pôjde do skupiny A, je Dynamo Eklot. Dynamo Eklot sa tak zaraďuje
do skupiny B k týmom One Day Heroes, Pact, Onyx, Big Academy, Kryptova a Dark Tigers sa pridáva tým Dynamo Eklod. No a posledným týmom, ktorý sa pridá k týmu Narcis, k týmu Budapest 5, Alternate Attacks, Ego, Inside Games, Sampi Tip Sport a Entropic Prague, bude tento tým. Tým, ktorý som práve zobral do svojej vyhlásenej pravačky. Aj. A práve teraz otváram jednu z posledných, predposlednú guličku v našom štúdiu. Tým, ktorý sa zaradí do skupiny A, je tým Esuba. Aj. Takže Esuba v skupine číslo A. A naozaj obidve skupiny vyzerajú úžasne. A samozrejme posledným týmom, ktorý všetci dobre poznáme na československej scéne, ktorý nám ale v poslednej dobe pridal niektorých hráčov z Európy, je do skupine B tým Enterprise. Dámy a páni, základné skupiny máme vylosované, kľudne nám môžete aj do nášho Twitch chatu napísať, ako zatiaľ vidíte tieto skupiny, kto je pre vás favoritom na automatický postup do play-off, naopak kto je pre vás najväčším favoritom na odstúpenie, respektíve na posledné miesto. Ešte predtým, ako sa s vami rozlúčime, si pozrieme videjko, ktoré nám povie viac o formáte našej Y-Games Pro Series. Y-Games Pro Series v druhej sezóne prichádza s vylepšeným formátom ligy. O rekordný prize pool 41 000 eur bude tento rok súperiť až 16 tímov zo Slovenska, Česka a ďalších európskych štátov. V lige uvidíte 14 pozvaných domácich a európskych tímov a 2 tímy, ktoré sa do základnej časti prebojujú z online kvalifikácií. Po prvý krát sa do ligy kvalifikujú slovenské a české tímy z online turnajov. Do bojov o hodnotný prize pool sa tak môžu zapojiť všetky tímy domácej scény. Kvalifikácia prebieha v dvoch fázach. Otvorená kvalifikácia, do ktorej sa môžu prihlásiť akékoľvek týmy z domácej scény. Dva víťazné týmy z otvorenej kvalifikácie postupujú do uzavretej kvalifikácie, ktorej sa zúčastnia československé e-športové organizácie s aktívnym CSGO týmom. V finále uzavretej kvalifikácie určí výsledných dvoch postupujúcich, ktorí sa pripoja k pozvaným týmom. Výsledná 16 je známa. Od 22. apríla sa druhá sezóna Y-Games Pro Series prihlási o slovo každý pondelok a piatok so svojimi kolami z základnej časti. Súperiace týmy sú rozdelené do dvoch skupín, kde vzájomne odohrajú best of one zápasy systémom round robin, teda každý s každým. Každý vysielací deň je teda jedinečný a prinesie súboje, ktoré sa v základnej časti nebudú opakovať. Týmy v základnej časti získavajú za vyhraté zápasy body do tabulky. Po jej skončení našu ligu opustia dva týmy, ktoré sa umiestnili na poslednom mieste v tabulke. Zároveň týmy na čele tabulky postúpia priamo do play-off. Týmy na druhom až 7. mieste v tabulke čakajú ešte súboje v play-in fáze. 6 BO3 zápasov rozhodne o zvyšných menách v top 8 turnaja. Koniec júna a začiatok júla prinesie vyvrcholenie druhej sezóny Y-Games Pro Series. Top 8 tímov sa najprv stretne v súboji o semifinále a finále. Nakoniec top 2 týmy zabojujú o titul šampióna druhej sezóny Y-Games Pro Series a finančnú výhru 14 000 eur. Kto ovládne našu CSGO ligu v druhej sezóne? Sledujte livestream Y-Games Pro Series a dozviete sa viac. Ďakujeme, Riško, tvojemu nádhernému hlasu, ktorý nás prevádzal týmto videjkom. Formát ligy je teda predstavený, dúfame, že pre všetkých zrozumiteľný. Tešíš sa na nejaké súboje konkrétne? Strašne sa teším. Hoci, či je to skupina A alebo skupina B, podľa mňa všetky zápasy budú zaujímavé a hlavne možno aj nejaké prekvapivé víťazstva uvidíme podľa mňa od tých, podľa mňa môžeme to povedať tak, že underdog tímov, ktoré sa postavia proti top stovke HLTV rankingu. Takže ja sa veľmi teším na tie naše BO jednotky v našich dvoch skupinách, pretože tam môže každý prekvapiť. Ja sa takisto nesmierne teším. Ja sa teším najmä v tom, že vás budeme môcť sprevádzať z tohto moderného štúdia a takisto aj z druhého štúdia, ktoré nás ešte čaká a bude... Opäť som ten... Tak vymenil som si pozície s Ryškom. Ja sa veľmi teším, že vás budeme môcť sprevádzať Y-Games Pro Series z tohto nádherného štúdia. Dúfame, že počas čo najviac vysielaní sa vám budeme prihovárať práve my dvaja s Rejom. Pokiaľ to nebude možné, tak tu samozrejme máme ešte aj ďalších veľmi kvalitných komentátorov, ktorí vás takisto potešia svojim komentárom. Bude tu aj naše štúdio, bude tu aj analyst desk, budeme tu mať kvalitných moderátorov. Všetko bude na vysokej úrovni. Teším sa. Áno, ja sa teším takisto, dámy a páni, a týmto sa s vami lúčime a tešíme sa teda na vás 22. apríla. Majte sa.